Ahojte, kúpila som si tento tepovač od Silvercrestu, čiže z Lidla. Mali nejakú akciu, čiže som zaplatila asi 1800 korún, čo je podľa mňa super cena. Je malý, spratný, má dosť veľké nádobky na vodu. Toto je konkrétne na čistú s roztokom. A toto je vlastne na špinavú vodu. Už som aj skúšala, vidíte. Tuto sú nejaké filtre na zachytávanie prachu, čo je super. Z jednej strany páčky slúžia na omotávanie káblu a z druhej strany máte takúto pomôcku, kde vlastne omotáte hadicu okolo celého tohto prístroja a vlastne hadica vám pekne bude držať v tomto držiaku. Tento tepovač má dosť dlhý kábel a taktiež má aj dve hlavice na tepovanie, veľkú a malú. Tak poďme sa pozrieť na to, ako bude vyzerať tento tepovač. Konkrétne ja som už tepovač skúšala na madracoch a za mňa veľká spokojnosť. Takže deti tu vyliali mlieko alebo čo, neviem čo to je konkrétne. Idem na to a potom vám ukážem výsledok. Tak, milí moji, dokončila som tepovanie celého gauča. Do toho som vytepovala taktiež dva koberčeky a vonku to modré kreslo. Tak, milí moji, ja som pre dnešok skončila s tepovaním, teda aspoň dúfam, neviem o ničom, čo ešte by bolo treba. Viac som využívala túto malú hlavicu, nejak sa mi zdalo, že je v tomto prípade účinnejšia. Strašne oceňujem tieto štetinky, ktoré má na konci. Taktiež aj veľká hlavica má tieto štetinky, ale neviem, proste mi išla tá menšia hlavica podľa mňa lepšie. Strašne som sa pobavila na tom, že v niektorých okamihoch som videla, ako vlastne tá hlavica vysáva kvázi dúhu, čiže farebnú vodu, hej. No ale tak nečudovať sa pri deťoch. Každopádne, toto je vlastne výsledok tepovania tohto môjho úžasného gauča, ktorý som tepovala minulý rok, ale fajn, beriem každý, vlastne sedí sa na ňom každý deň, takže nie sa čomu čudovať, že je špinavý. A čo sa týka typovacieho prostriedku alebo čistiaceho prostriedku, ja používam tento Kleeman 131, je tekutý, príjemne vonia, kupujem si ho vlastne v jednom nemenovanom obchode. Za mňa je super, akože nemenila by som ho. Skúšala som už aj od Kerchera priamo ten prášok. Každopádne za mňa osobne moja skúsenosť je, že sa nerozpúšťal ten prášok ani v teplej vode.
a pritom som dala fakt teplú. Neviem, nehovorím, že je zlý, je dobrý, určite fajn pre niekoho. Za mňa je najlepší tento Klímen. Takže za mňa by to bolo asi všetko. Idem teraz pomývať tepovač, odložiť ho a začnem si vysávať, pretože už čo budem robiť, že jo? Nebudem sa nudiť. Tak jo, ďakujem pekne za pozretie tohto videa a dúfam, že vám táto recenzia pomôže.